Hoci sa to postupne darí čoraz viac, aj sobotnejší turnaj bol určený na to, aby sa ešte viac vedelo, že Turiec žije aj nohejbalom a že má čoraz viac prívržencov. Vlanejší 0. ročník sa vydaril, a teda o pohár starostky obce Žabokreky sa muselo bojovať opäť. Hoci sobota, čo sa počasia týka, už veľmi letná nebola, našťastie to družstva neodradilo a na futbalové ihrisko do Žabokriek prišli. Neprišli síce všetci, ktorí pôvodne mali, ale aj v tomto prípade kvalita tú kvantitu nahradila. V podstate je to už druhý ročník tohto nohejbalového turnaja. Vlani sme mali taký prvý nultý a dnes, tento rok sme pozvali aj zástupcov z iných okresov, aby sme trošku pozvihli tú športovú úroveň, čo sa myslím aj podarilo. Prečo vlani vzýšla tá myšlienka, že to v Žabokriekoch bude žiť aj nohejbalom? Tak tu sa hrával nohejbal, dá sa povedať, že tak rekreačné, v blízkych pohostinstvách. Takže z toho vznikla tá myšlienka, že kopec mladých ľudí bolo treba pritiahnuť nejakým spôsobom k športu, aby sme to aj takýmto spôsobom spropagovali. Príde tu kopec ľudí rôznych, takže hádam sa to rozšíria ďalej. A zrejme o to sa Zdenko Petrik a ďalší spoluorganizátori báť nemusia, lebo ako už bolo spomenuté, myšlienka sa rozšírila hneď po 0. ročníku, keď okrem domácich zástupcov prišli aj nohejbalisti z Ružomberka či Žaškova. Mali prísť ešte z Kremnice, ale tam nejaké organizačné problémy, je tam nejaká veľká akcia, tak bohužiaľ sa nezúčastnili, ale hádam títo naši návštevníci z týchto okresov, hádam posunú ďalej informáciu, že ako to tu prebieha a na budúci rok možno to bude ešte väčšie. Uvidím. Vítajú sa, super páni. Bolo to krásne. Po akom mužstve preberali dnes Ružomberčania ten putovný pohár? Minulý rok vyhrala z obce Necpaly. Obec Necpaly, tuto susedovci. Dobre, a vy ste zastupovali domáce Žabokreky, tak povedzte, ako vy ste boli spokojní s vašimi výkonmi, skončili ste druhý, čo je myslím veľmi dobre? Tak náš víťaz tohto ročníka hráva aj okresnú lígu, dva razy do týždňa, čo viem, pravidelne trénujú, to my až tak, my to berieme skôr tak rekreačnejšie, takže to druhé miesto je pekné. Žabokreky sú futbalová obec a nohejbal tu mal tiež svoje miesto a až posledné dva roky to preniklo už trošku aj do povedomia verejnosti a som veľmi hrdá na to, že náš pán poslanec Aďo Kalnický zorganizoval už tento druhý ročník. Je to ten priateľský turnaj, ale vidím, že vás to naozaj baví a že tu ide predovšetkým o šport. Som veľmi rada, že ste nás navštívili aj z takých ďalekých krajín, ako je Ružomberok a Žaškov, lebo to sú skoro až krajiny, vzhľadom na to, že turizm má takú zlú dopravnú napojenosť a verím, že na budúci rok to bude lepšie. Hovorila tu pani starostka o tom, že išlo naozaj o také priateľské stretnutie, aj keď prvorady tu bol ten šport, ale možno povedať, že je tu naozaj tá taká rodinná atmosféra? Atmosféra, myslím, však vidíte, je dobrá. Je navarená dobrá kapusnica, dobré klobásky, takže aj tí, čo majú radi, nemajú radi prázdny žalúdok, si môžu prísť na svoje. Dáme podpres, ďakujem pekne.